Milí priatelia, vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Dentalk s Barborou. Dnes to bude rozhovor, ktorý možno nie je viditeľný na prvý pohľad, ale zásadne ovplyvňuje výsledok. Mojím hosťom je Ingrid Štumpel, zubná technička a dentálna hygienička. Po svojej práci spája precíznosť, funkciu a estetiku. Práve ten detail, ktorý často zostáva skrytý, je to, čo robí rozdiel. My sa poznáme ešte zo školy. A ja som už vtedy vedela, že Ingrid je človek, ktorý veci nerobí povrchne. Dnes sa pozrieme na úsmev z druhej strany. Z tej, ktorú pacient nevidí, ale denne ju nosí so sebou. A zároveň ju prepojíme so zdravím. Pretože vieme, že bez zdravého základu nemá ani ten najkrajší výsledok dlhodobú hodnotu. Ingridka, ďakujem, že si prijala pozvanie. Skús nás zobrať úplne na začiatok. Čo ťa priviedlo práve k tejto práci? K zubnej technike ma priviedla moja prateta, keď sme vyberali školu. Ja som študovala ešte posledné štvoročné štúdium, potom už boli iba nadstavbové, čiže ja keď som mala 14 rokov, som nebola rozhodnutá a teta mi povedala, veď choď sa naučiť robiť zuby sa budú stále kaziť. Tak som vyštudovala zubnú techničku, ktorú som robila zhruba 20 rokov a potom som povedala na základe toho, že môj syn mal kazy na mliečných zuboch, tak som si povedala, že chcem vedieť, že prečo. Tak som sa prihlásila na dentálnu hygienu. Tak som teraz aj tu, aj tam. My sa presne poznáme ešte zo školy a bolo to vždy o tom detaile, alebo to prišlo až časom? Ak človek stretne dobrého učiteľa, tak je to o detaile. A ja som mala veľmi dobrých učiteľov, čo sa týka zubnej techniky. No a teraz buď si hľadám sama, alebo veľmi rada chodím na školenia, kde sa človek podozvedá, rozprávame sa medzi sebou. Nemusí to byť len školiteľ vyslovene, ale vieme si predať informácie medzi sebou. My si spolu voláme, keď si potrebujeme poradiť, takže tiež je to, myslím, celkom fajn. Áno, to máš pravdu. My si často voláme o pacientoch a konzultujeme. Čo je vec, ktorú ty vnímaš inak práve kvôli skúsenostiam ako zubný technik? Podľa mňa je tá výhoda, že ja si viem predstaviť, ak má človek nejakú fixnú protetickú náhradu, alebo aj snímaciu, ja si viem predstaviť, čo sa deje pod ďasnom, ako to môže vyzerať, čo tam môžem zhruba čakať. To netvrdím, že nikto iný to nedokáže, ale ja mám predstavu. Ako technik si to vieš lepšie predstaviť. Áno. Čo sa, Ingridka, deje predtým, než si pacient nasadí samotnú finálnu prácu? Ak sa už rozhodne mať niečo nové v ústach, je jedno, či je to estetická záležitosť, alebo potrebuje vyriešiť už nejaký problém. Je to spolupráca. Jeden pán doktor raz povedal, že pri stomatológii musí spolupracovať každé ohnívko v reťazi. Či je to zubný technik, lekár, sestra, dentálna hygienička, ale aj pacient. Všetko musí hrať. Takže. To je o spolupráci. Často si pacienti myslia, že dať si urobiť napríklad korunky alebo implantáty, akúkoľvek protetickú prácu, že to je len niečo, čo si objedná ako produkt a je to dané z pohľadu zubného technika. Čo by si prijala, aby si pacienti, možno aj dentálne hygieničky, pochopili viac, čo sa deje za tou prácou, nazvem to za oponou? Lebo prácu zubného technika málo kto vidí, je to len hotový produkt, hotová protetika, ktorá príde do ambulancie a nasádza sa. Čo všetko sa deje? Veľakrát má pacient veľké očakávania, čiže nám by bolo lepšie, keby sme si sadli a porozprávali sa, čo pacient chce, aké má očakávania. Zase my by sme mu povedali, čo my vieme urobiť a nájsť nejaký kompromis. Pretože nie vždy sa dá spraviť to, s čím pacient príde. Keď mi pacient príde, ak náhodou už máme a má fotku Julia Roberts a povie, ja chcem také zuby. Nie vždy sa to dá. Takže, a to potom treba vysvetliť. A to treba vysvetliť, že prečo to tak je a prečo to tak nemôže byť. Takže
toto z pohľadu pacient zubný technik a z pohľadu dentálnej hygieničky. Pre nich by bolo podľa mňa veľmi výhodné tiež vedieť, čo sa deje alebo ako vyzerá práca pod ťasnom a čo si môžu dovoliť, čo si nemôžu dovoliť. Aby náhodou, môže sa stať, nemusí sa stať, nepoškodili prácu, ktorá sama o sebe stojí veľa peňazí a keby sa to muselo opravovať a už len zloženie práce dolu, ak rozprávame o fixných mostikoch, zloženie veľkej práce dolu je jednak náročné pre lekára, aj pre pacienta a o financiách ani nehovorím. Oprav sa, ak sa mýlim, ale pokiaľ ja viem, tak nie je bežnou praxou, aby sa stretával pacient so zubným technikom. Ty to máš trošku iné, lebo ich máš v kresle ako dentálna hygienička, vieš si ich potom nasmerovať. Je to tak? Stáva sa to? Je to bežnou praxou, že sa zubný technik stretáva s pacientom pred vytvorením protetickej práce? Alebo sa len stretnú, že neuvidí ho v kresle, nevidí jeho reálny stav? Záleží od nastavenia ambulancie. Ja tým, že robím aj dentálnu hygienu, robím aj zubnú techniku, tak vlastne ja sa veľmi často stretávam s tým, že mi moja pani doktorka pošle pacientov, aby sme skonzultovali, čo sa tam dá robiť, čo sa tam nedá robiť, čo môžeme čakať, čo nemôžeme čakať. Ja sa spýtam pacienta, že čo čaká od tej práce. Veľmi rada mám provizória, to znamená, keď sa obrúsia zuby, ale to pacienta na to upozorním. Keď sa obrúsia zuby, tak aby nechodil s obrúsenými zubami, jednak je to neestetické, zuby sú citlivé, tak to riešime provizórium a ja vždy hovorím pacientovi, všímajte si, ako ľudia na vás reagujú. Či povie, ty máš nové zuby. Ako reagujú na vás deti. Deti sú super, tie povedia vždy pravdu. Čo vám vadí, čo by ste chceli inak, či chcete svetlejšie zuby, či chcete tmavšie zuby, či chcete trojuholníkové, štvorcové. A potom... Viac ako Julia Roberts. A potom, keď budeme robiť skúšku konštrukcie, tak mi poviete tie dojmy a to, čo by ste chceli zmeniť, to, čo by ste chceli, aby bolo inak, aby sme to my vedeli dotvoriť. Mala som pacienta, ktorý prišiel k nám a povedal, že on chce vymeniť mostík, lebo sa mu nepáči, má strašne dlhé zuby, tak sme mu dali dole starý mostík, teraz som mu spravila provizórium, prišiel na skúšku a viete, nie je to zle, ale ja neviem odhryznúť cvernu. A ja teraz, že cvernu? A že hej, že zašíva si ponožky. Takže by to chcel tak inak, že teraz nevie odhryznúť cvernu. Hovorím, dobre, ja vám ich môžem predložiť, ale potom budete mať to, čo ste mali predtým. S čím ste prišli za nami, že to nechcete. A on tak, no dobre, tak si kúpim nožničky. Takže aj takéto je. A takéto zistenia, také pohľady pacienta mne veľmi pomôžu, aby to bolo potom lepšie, aby aj on bol spokojný. Napojiť sa na pacienta a vnímať, aké sú jeho osobné problémy alebo nejaké potreby. Spomenieš si na pacienta, ktorý tebe zmenil pohľad na tvoju prácu? V podstate každý svojím spôsobom, lebo pri každom človeku sa človek učí a niekam posunie. Je skvelý pocit. Mám. To bolo dávno. To bolo 25 rokov dozadu. Pacientka prišla k nám na výber farby a som sa jej pýtala, bola po úraze dievča, okolo 20 rokov. Jednotka bola obrúsená a trojka bola obrúsená, dvojku nemala a mala veľmi škaredý mostík dlhú dobu nasadený. Jednotka bola dlhšia, nebolo to krásne a ja som sa jej pýtala, že akú predstavu by mala. Ja neviem, takto sú ľudia na mňa zvyknutí, asi takéto niečo. Tak som si povedala, to takto nejde. Tak som jej spravila zrkadlový obraz, aby to bolo pekné, aby to sedelo. A ona mi potom volala asi po 2 týždňoch, že ona sa 2 dní len pozerala do zrkadla a plakala. Ale plakala od šťastia, takže to je taký moment, tam som si povedala, že hej, to má význam, že je to dobré. Nenechala si sa presvedčiť, že nechá na to miesto, ale presvedčila si ty pacienta. Hej? Áno. Ingridka, my sme sa na škole učili
to mi dáš za pravdu, že tak my ako dentálne hygieničky sme sa učili rozpoznať alebo ošetrovať protetiku len ako dentálny hygienik. Ty ako zubný technik to samozrejme vnímaš úplne inak. Ale učili sme sa rôzne piliere, strategické body a podobne. My ako ošetrujúci vieme, čo to znamená, ale pacienti často nevedia, čo sú to tie piliere. Keď sa povie pilier prvej a druhej triedy, čo to presne znamená, aby si to vedel predstaviť aj bežný pacient? Vedela by si nám to priblížiť? Piliere. Zuby rozdeľujeme na piliere prvej, druhej, tretej triedy. Pre nás ako zubných technikov, respektíve keď chceme niečo zavesiť natrvalo do úst, nacementovať, pre nás sú veľmi dôležité piliere prvej triedy a to sú trojky, očné zuby a prvé moláre aj druhé moláre. Ostatné piliere my musíme zaraďovať do práce, dajú sa aj ostatné piliere použiť, ale tam už musíme použiť 2 zuby vedľa seba. Šestky, teda prvé moláre a očné zuby sú najsilnejšie, ale tiež tam závisí, to je zase z toho parodontologického hľadiska, tiež tam záleží od toho, že či je ten zub dostatočne uložený v kosti. Ak kost nám ustúpi, rezorbuje, tak automaticky sa prvý pilier presúva do druhej triedy. A vtedy už musíme zase k nemu priradiť ďalší zub, aby to fungovalo, aby to bolo dobré. Preto ja vždy pacientov, a samozrejme, keď nemám vzadu zadné zuby, nemám na čo zavesiť mostík. Tam sa nedá spraviť vysutý most. Tam to potom nedrží, tam to hrozí, že... To je páka potom. A tam to hrozí, že to pacient vykýva. Takže vždy hovorím pacientom, že musia si zachovať čo najviac zubov v ústach a čo najdlhšie. Aby si to vedel predstaviť aj pacient. Sú určité zuby, hovoríš jednotky a šestky, aby to teda vedeli, trojky a šestky, aby si to vedeli predstaviť aj pacienti. A bez tých zubov nie je nemožné dať protetickú prácu, ale sú už tam potom iné faktory, ktoré ovplyvňujú jej trvácnosť. Môžu nedržať pevne, alebo nemusia držať tak dobre, tak dlhodobo. Takisto sú, ako vravíš, dôležité tie zadné zuby. Ja si pamätám aj zo školy. Pani docentka Kovaľová, určite si na to tiež spomínaš, hovorila o jednom pacientovi, ktorý nemal zadné zuby, nemal distálne zuby, ale prišiel za ňou s prosbou, aby ošetrili alebo nejak upravili z estetického hľadiska predné zuby, lebo čakala ho nejaká udalosť. No a ona mu vysvetľovala, pani docentka mu vysvetľovala, že na tie predné zuby príde tiež, ale je dôležité najprv vyriešiť problém tých zadných zubov, lebo má takzvaný spadnutý zhryz, že nemá teda oporu v celých ústach, že jazykom tlačí do tých predných zubov. No on si nedal povedať a neviem, či pred tou udalosťou alebo po tej udalosti sa vrátil k nej do ambulancie a tie predné zuby mal v servitke. Pamätáš si na to? Prečo sú z pohľadu zubného technika, prečo sú distálne zuby, zadné zuby tak dôležité? Čo sa stane? Čo sa deje, ak ich nemáme? Fyzika. Ja vždy pacientom ukazujem, keď mám veľa zubov v ústach, hryziem plošne. Ako náhle mám len predné zuby, tiež som sa raz stretla s takým, veď nestačia predné zuby, ja si budem len tak hryskať. Ale tým hryskaním ja si tie predné zuby vlastne vytláčam. A potom sú také tie riedke zuby, také tie, už väčšinou u starších ľudí je to vidieť. Takže fyzika nepustí, potrebujeme mať na to, aby všetko v ústach dobre fungovalo. Aby sme nepreťažovali aj kĺby, tak potrebujeme mať plochu, na ktorú hryzieme. Ďalšia vec je, ak človek stratí zub, automaticky sa bočné zuby posúvajú do medzier, čiže zužuje sa mi tá medzera, ale aj protiláhlý zub sa posúva do medzery. A potom, keď sa neskôr bude robiť nejaká náhrada, tak tento zub môže robiť prekážku. Môže robiť, u nás sa to hovorí, že zámkový zhryz. To znamená, že keď ten človek zahryzne, normálne viem posunúť, je tam určitá vôľa a tie zuby sa vedia hýbať trošičku do bokov. Ale ak je zámkový zhryz, tak to zosekne a už to tak funguje a nedá sa s tým pohnúť. Samozrejme človek sa naje, lebo sa naučí tie pozície, v ktorých mu ide hrísť a žuť, ale je to obmedzené a časom môžu ho zuby začať bolieť.
Vidíš v praxi rozdiel medzi pacientmi, ktorí si zadné zuby nechali a tými, ktorí nie? Áno, ale to je z pozície dentálnej hygieničky. Aký? Skôr. Vieš nám to rozvinúť? Vidím vyžuté plôžky na predných zuboch, na horných predných zuboch od dolných zubov. Opotrebovanie tých zubov potom je už rapidnejšie, lebo sú viac namáhané. Ja ešte často svojim pacientom vysvetľujem, keď im chýba 1 alebo 2 napríklad dolné zadné zuby, tak nerozumejú, prečo sa horný zub začne vysúvať von. Tak tiež im vysvetľujem, že to je tým, že tam nemá toho suseda dole. A ja tiež hovorím parodontálne väzy. Pre mňa zub funguje na princípe piestika. On má vlákienka, také esičkové, ktoré v podstate dávajú prúžnosť tomu zubu a stále ho zatláčajú naspäť, ale nie, že potrebujem tie zuby držať na mieste, ale ono to tak pracuje. Ako náhle ja nezaťažujem ten zub, tak on sa začne uvoľňovať. To neposilujem. Keď neposilujeme, tak to nefunguje. A postupne sa začne vysúvať, lebo ho nemá čo držať na tom mieste. Je niečo, čo sa už nedá vrátiť späť, keď sa tieto zmeny rozbehnú? Vytrhnutý zub sa nedá vrátiť späť. Ale myslela som tým, že keď sa začnú vrácať alebo posúvať tie zuby a potom neskôr po rokoch sa rozhodne pacient dať si nejakú protetickú prácu na doplnenie tých chýbajúcich zubov, ale už sú tam zrotované tie zuby, je tam sklon. Tam je ťažko. Ten zub sa už nikdy nedá vrátiť na pôvodné miesto a robí tú prekážku, robí ten zámok a tam môže byť potom problém, že ho časom ten zub začne bolieť a môže zlyhať. Takže na to treba dávať pozor. Ingridka, aký veľký rozdiel robí malý detail? Taký ten, ktorý si bežný človek možno ani nevšimne. Presnosť. To sa inak ani nedá povedať, pretože keď pani docentka tiež raz spomínala taký krajčírsky zub, terminus technicus krajčírsky zub, že krajčírky zvykli niť cvernu. Ten pán zvykli odhryznúť cvernu. A tým, že, a to sú milimetre, ja vždy hovorím, že v ústach milimeter je štandardne diaľnica Bratislava Košice. Nie, že neexistuje, ale to je veľký priestor. Pacientom hovorím, keď sa mi šupka z jablka dostane medzi zuby, tak mám pocit, že mi ich roztlačí. A šupka z jablka nemá milimeter. To sú desatiny milimetra a v ústach máme pocit, že je to strašný priestor. Čiže aj tu, ak ja spravím náhradu, ktorá nie je úplne presná, že mi robí prekážku, alebo že mám povystúpený oproti zub a tlačí mi na to jedno miesto, to je ako ten krajčírsky zub, že oni niť odhryzávali zubami a im odumrel zub, lebo robili to často, stále šili, stále hryzli tú niť a vlastne oni tým tlakom jednorazovým a stále, respektíve často, oni prišli, odumrel im ten zub. A tu sa to isté môže stať, to, čo som spomínala pred chvíľkou, že ak ten zub je povystúpený a ja nebudem rešpektovať tú jeho pozíciu a spravím si mostík krásne dorovna, tak on časom môže o ten zub prísť. Až tak sa to môže ďaleko dostať, lebo mi zavadzia, jemu zavadzia. Čo presne to znamená, keď je zub vysoko spravený? Lebo práve na to narážaš aj, nie? Predpokladám, že môže byť jedna korunka, alebo zuby celkovo môžu byť niektoré vyššie a nie je rešpektovaný ten zhryz. Čo to presne znamená pre pacienta? Čo si má všímať, aby vedel, že niečo nie je v poriadku? Bolesť. Zhodou okolností teraz som mala pacientku, ktorá mi hovorila, že niečo nie je dobré. Nemala mostík, to bola výplň. Že niečo nie je dobré, tak sme skúšali poklep. To je vtedy paroproblém. To znamená, že môže byť nejaký nález za zubom. To ju nebolelo. Na studené nebol problém a som sa teda pýtala, že kedy pociťuje tú bolesť, ona keď zahryznem. Čiže na ten tlak ju to bolelo. Na ten tlak ju to bolelo, že je to dlhodobo iritované, nie je to stále, lebo v podstate nie, mali by sme mať stále zahryznuté zuby, že je to stále iritovalo a ten zub
pomaličky by to mohlo viesť k tomu, že by odumrel. Môže aj mŕtvý zub bolieť len preto, že nesedí správne? Môže. Za mňa môže. Je to tým vlastne, že keď tiež príklad pacientom hovorím tak, keď mám zub živý, tak je citlivý. A ako náhle si dám, dajme tomu štrúdlu orechovú a je v nej škrupinka a zle zahryznem, tak dostanem signál a v momente otvorím ústa. Lebo ma to zabolí. Ak ja už tie nervy nemám, tak v podstate zub má aj v tom lôžku, v ktorom je osadený, tam je tiež sústava nervov. A tie vedia pekne bolieť. Mám sama takú skúsenosť. Takže vie, aj mŕtvý zub vie bolieť. A ja si myslím, lebo väčšina týchto zubov sa nám ozýva na jar a na jeseň v prechodných obdobiach. Prečo je to tak? Ja si myslím, lebo sledujem sama seba. V zime sme už dobre oblečení. V prechodných obdobiach môže sa nám skôr stať, že nám je zima, že sme sa nedobre obliekli. Keď nie som dobre oblečená, je mi zima a spravím toto. Aha, že to hovoríme zatnutie, áno. Zatnem zuby, vytiahnem plecia, bolí ma, všetko bolí ma, krk bolí ma. Niektoré drkoce. Ešte drkoce, takže dostávam tak klepkám po tých zuboch. Takže ja si myslím, že toto by mohol byť stav, kedy sa tie zuby, alebo prečo sa ozývajú. Mohla by si nám, Ingridka, vysvetliť, tak aby si to vedeli predstaviť pacienti, čo znamená krčkový uzáver? Prečo je taký dôležitý? Krčkový uzáver je vlastne, tu mi pomôžeš ty, veľmi záleží od preparácie. Preparácia môže byť podďasnová, po úroveň ďasna alebo nad ďasnom. Áno, nás ako dentálne hygieničky to učili na škole. Je to tak, ako si vravela, keď to aj ja mám veľmi, veľmi zjednodušiť, tak učili nás, že preparácia, čiže príprava toho zuba. Príprava zuba. Ako vravíš, nadďasno, podďasno, podďasno. Ale pacienti to veľmi nepoznajú. Pretože oni to nevidia. Keď je pod ďasnom, čo sa väčšinou robí, oni to nevidia. A tam je to vlastne, tam máme ešte dva rozdiely. Máme buď schodíkovú preparáciu a krčkový uzáver by vtedy mal byť krásny, hladký, alebo máme bezchodíkovú preparáciu, kde by som to zjednodušene ukázala. Toto mám. Toto je korunková časť zuba, koreňová časť zuba a mám schodíkovú preparáciu, čiže tá korunka je presne spravená, je to hladúčke. Čiže v ideálnom prípade, prepáč, že ti skáčem to reči, v ideálnom prípade by ošetrujúci alebo pacient nemal cítiť ten prechod medzi korunkou a zubou veľmi minimálny, áno? Pacient možno medzi zubnou kevkou, ak si ide do medzizubných priestorov, on je schopný to možno zistiť, ale skôr lekári alebo dentálne hygieničky sondou by to nemali cítiť, alebo minimálne. Potom je bezchodíková preparácia, dostratená sa to volá, kedy my sa snažíme ako zubní technici spraviť čo najpresnejšie tú prácu, ale predsa stále mi tam zostáva nejaký prechod. A to znamená, že schodíková preparácia hladké a tu mám bezchodíkovú, to znamená, že niekde mi to musí skončiť tá korunka. Ak nie je dostatočne tenká, je tam schodík, tak je to miesto, kde sa mi to ťažšie čistí a kde si musím dávať pozor. Pacient by si to mal čistiť a dentálna hygienička musí s tým počítať, musí si dávať pozor, aby sa nestalo, že niečo odlúpi a to je to, čo sme spomínali, že aby sa to celé nepokazilo. Áno, to je tá preparácia pod ďasnom. Áno, pod ďasnom. Čo sa môže stať, ak je korunka zasadnutá pod ďasnom? V prípade, že pacient to možno nedočisťuje tak, ako by mal, alebo tak, ako si už načrtla, že môže to ošetrujúci nechcene odlúpnuť. Tak ono je to... Tak, jeden pán doktor povedal, rúžové ďasno je zdravé ďasno. Korunka by nemala byť veľmi dlhá, keď sa nasádza, nemalo by byť ďasienko biele. Ak zbledne, to znamená, že krv sa tlačí preč, že je to stlačené, sú tam stlačené cievy, nervy a je veľký predpoklad, že časom to ďasienko ustúpi. To znamená, že tam tlačí tá korunka príliš, nie? Hej.
Ak tam zostanú zbytky cementu, je to niečo, čo je cudzie pre organizmus a je možné, že sa to ďasienko zapáli. Lebo sa to snaží ten organizmus vytlačiť, vypudiť. Ak je tam ten krčkový uzáver nie je veľmi presný, to znamená, že je to miesto, kde sa mi zachytáva plak a pacient si to nečistí, tak sa to znova zapáli. Čiže ja vždy hovorím pacientom, že kedykoľvek sa rozhodnú pre fixnú, to je jedno, akúkoľvek náhradu, o to viac musia čistiť. Väčšinou sa stretávam s tým, že ľudia sa to buď boja čistiť, alebo druhé si myslia, že už si to nemusia čistiť. Áno, to je pomerne časté, že hlavne pri implantátoch alebo pri korunkách myslia si pacienti, že tie sa nepokazia. Áno, a tie mi vydržia do konca života, že si to nečistia, alebo teda sa boja. Výhodou je, teraz som bola na jednom školení a tam nám prednášajúci hovoril, že aj zirkonové zuby, zirkon alebo aj kovokeramika, aj kompozity majú dobrú afinitu, prilnavosť respektíve ďasno má dobrú afinitu, prilnavosť k týmto prácam. To znamená pre nás v praxi, ako keby to ďasienko sa prilepilo na ten zub, čo je výhoda. Ak je to dobre spravené a pokiaľ to nebude sa zapalovať, že to ďasienko sa ešte tak ako prilepí na tú prácu, tak je to super. Pacient má potom menej roboty. Vytvorilo takú dobrú, lepšiu akoby ochranu bariéru. Áno. Pred vstupom nejakých baktérií, to je fajn. Takže to sa mi páčilo. Ingridka, ako veľmi ovplyvňuje, alebo takto ovplyvňuje stav ďasien a tkaní tvoju prácu ako zubného technika? Určite. Vnímaš tam ten rozdiel medzi pacientmi, ktorí majú zdravé prostredie v ústach a medzi tými, ktorí nie? Ja teraz ich už vidím. Predtým som neprichádzala s nimi do kontaktu, čiže my sme mali vtedy sádrový model, teraz sú už tlačené modely a výhoda modelu je, že toho nič nebolí. Tam si ja viem dať preč, koľko chcem v úvodzovkách, iné by to bolo v ústach. Ale pokiaľ je u pacienta ďasno zapálené a dajme tomu, že by lekár obrúsil zub, povedal by pacientovi, zobral by mu odtlačky a teraz by mu povedal, že napríklad používajte teraz 10 dní chlorhexidínovú ústnu vodu, jemu sa to ďasienko vyhojí a stiahne. A ja už potom nemám, keby som prišla na skúšku, tak by bolo možné, že tá moja konštrukcia bude krátka, pretože to ďasnieko sa mi stiahlo. Nie pretože ja by som spravila chybu. Odpuchlo to. A už by to bolo nepresné, ale zase lepšie vrátiť sa z tejto polcesty, ako keby to bolo hotové a tam zistíme, že nám sa to stiahlo. Alebo až po nasadení. Alebo po nasadení. Ja si teším, že pacienti si dali spraviť protetickú prácu, kým mali chronický zápal, čiže opuchnuté, krvácajúce ďasná, červené, takto musela byť spravená práca, lebo inak to nešlo. A až po násadení zo pár mesiacov alebo možno rokov si teda vstúpil do svedomia ten pacient a začal sa o to starať. A tak ako vravíš, odpuchli mu ďasná a poodhaľovali sa mu korene alebo poodhaľovali sa mu tie okraje koruniek a bol z toho nešťastný. A potom sme už ťažko vysvetlili, že to nie je zlá práca, technika ani lekára, ale jednoducho ten zápal klesol, ten opuch klesol a zápal zmizol a je to bohužiaľ tak, čiže... Ja vysvetľujem už zase z pozície dentálnej hygieničky, ja vždy pacientom vysvetľujem, keď sa ich pýtam pri návšteve, že či im krvácajú ďasná, tak sa ich pýtam, respektíve vysvetľujem im to takým spôsobom, že ono je to ako keď mám triesku v prste. Keď mám zdravé ďasno, zdravý prst, prejdem si nechtom, nič sa nestane. Keď tam mám triesku, prejdem si nechtom, niečo vytečie, hníz alebo krv. Preto všetkým hovorím, treba mať zdravé ďasná, aby nič nekrvácalo. Ak mi niečo krváca, mám sa to snažiť riadne vyčistiť. A tým pádom, keď takto namotivujeme pacienta už pred tou prácou, lebo samozrejme nie je to tak, že pacient príde, chce mostík a my mu dáme termín za 2 týždne a ideme brúsiť. To zase tak nefunguje. To sa musí celé pripraviť, musí sa to celé preliečiť, musíme mu vysvetliť, že prečo to tak musí fungovať.
aby už keď pôjdeme robiť, aby to bolo super. Toto úplne potvrdzujem z praxe. Najmä pri pacientoch s parodontitidou, ak tam nie je zvládnutý zápal, tak vidíme, že to ovplyvňuje aj výsledok tej práce. A nie je to také, ako sa očakáva, alebo by to snaď mohlo byť. Ten zápal tam robí problém. Ja si ešte pamätám, na škole nás pani docentka učila, aby sme sa nevenovali len čisteniu zubov, aby sme si nevšímali len zuby, ale aby sme si všímali aj ďalšie súvislosti s pacientom, či už sú to slíznice, pýtali sa na jeho anamnézu, na nejaké zdravotné problémy a podobne. Tak nás tak každú na škole zaujímalo niečo iné. Ja som tak skôr inklinovala k imunite, teba skôr. A tvoja parketa boli tie preťaženia, čeľustný klub, to si mňa veľmi často si mi to vysvetľovala po večeroch. Môžu zuby alebo zhríz súvisieť s bolestiami čeľustného klubu? Určite. Dosť. A vieš nám to nejak rozvinúť viac? Lebo toto je otázka, s ktorou majú pacienti často problém a veľa o tom nevedia, nepočuli o tom. Stačí, že len spomeniem pacientom, keď zatínajú, môže to ovplyvňovať aj bolesť klubu, okrem iného. Alebo keď škrípu zubami, tak nevedia si pospať, alebo nevedeli, že to má takú spojitosť, tak cez súvislosti. Vieš nám to vysvetliť? To nie sú len čeľustné kĺby, parafunkcie, alebo to zatínanie, škrípanie, ohryzávanie si nechtov a iné veci, čo by sa nemali bežne diať, majú veľmi veľa príznakov. Tie najťažšie, čo sa väčšinou pýtam pacientov, keď vidím, že majú nejakú viditeľnú zmenu na zuboch, na tvrdých tkanivách, nie kariézneho charakteru, tak sa ich pýtam na koničky. Pýtam sa ich, či nezatínajú, či škrípu zubami, to vidíme, lebo tie zuby sú inak zodraté. Pýtam sa ich na tie koničky. Mám veľa skúseností vtipných, to už potom pátrame, že kde čo je. Ale môžu byť bolesti kĺbov, môžu byť bolesti krčnej chrbtice. Veľa ľudí si neuvedomuje, že v podstate to nie je len o zuboch, tá dentálna hygiena. Ja hovorím, to je hlava, krk a ďalej. Keby som chcela, môžem ísť. A teraz najnovšie môžem ísť asi až k plochým nohám. Ale môže tam byť aj pískanie v ušiach, tinnitus. Môžu byť migrény z toho. Len z takého jednoduchého zatínania. A ono to zatínanie nemusí byť vyslovene silou, ale pýtam sa pacientov, čo robia v práci. Sedíte alebo beháte? Zdvíhate ťažké veci? Keď mi povedia, že sedia, tak je to tak, hovorím, tak sa im tak naštelujem bokom, aby videli, hovorím, chcete, nechcete, skončíte takto. Máte pravdu. Tieto kývač hlavy, predsuncánky, všetko mi robí zlobu. Když pacient to povie, mám skvelý cvik od mojej fyzioterapeutky, vám ho ukážem, nevyzerá dobre, ale je skvelý. Potvrdzujem, poznám. Používam ho v praxi. Pacientom hovorím, spojte si to s niečím v práci. Darmo budem hovoriť si ešte ráno, na obed, večer, po 3 série, 20 krát. Nikto za týždeň si na mňa nespomenú. Spojte si to s niečím v práci. Počúvajte pri práci rádio, chodí vám stela servis každú hodinu. A vtedy viem, mám sa posadiť rovno a zacúvam si bradu. Krásne 3 podbradky, ukážem pacientovi, takto to má vyzerať. Uvoľní sa vám aj celý čeľustný aparát, žuvací, aj krčná chrbtica. Pomáha to. Ďalej im hovorím, že treba mať jazyk na podnebí opretý, nemať zahryznuté zuby. Ale nie jazyk medzi zubami zahryznutý, to je zase to, čo nepotrebujeme. A ďalšia vec, čo ich presviečam, aby cvičili tvárovú jogu. A keď si sa pýtala na tie kĺby, tiež mám konkrétny príklad, je to moja sestra, mala problémy s obidvoma kĺbami, väčšinou to spolu súvisí, lebo tam sa nedá, boli ma jedno koleno, skackam na druhej nohe. Tu tie kĺby pracujú sústavne celý život. A potrebujem ich na rozprávanie, potrebujem ich na jedenie, potrebujem ich stále. A jej klikali
klby, keď jedla, ako keby jej protéza padala a nemá protézy. Viem, čo má v ústach. Nemá protézy. Tak som jej hovorila, vyrob s tým niečo. No. Mňa to nebolí. Rozsah otvárania úst má aký chce, tak ona to neriešila. Prišiel COVID a ženu zavreli doma s 2 monitormi, tak na jednom si našla cviky, cvičila tvarovú jogu, na druhom pracovala. A skončili karantény a všetci, čo so sebou robíš, jak dobre vyzeráš? A ja som sa aj potom tak pýtala, pomohlo to aj na tie klby? Ona hej. Tak výhodu ona mala v tom, že ona bola motivovaná od iných ľudí, že dobre vyzerá a prinieslo jej to aj iný efekt, že jej to pomohlo na tie klby. Faktom je, že ona cvičí do dnes deň a už si ani nespomenieme na COVID a karantény. Už to nekliká. Už to nekliká, hej, je to oveľa lepšie. Mám pevnú pružnú pokožku. Áno, takže vždy pacientov motivujem aj, aby cvičili, to im ukážem niektoré, ktoré už mám také, že je to celkom fajn a vždy hovorím, že keď to nepomôže, určite to neuškodí. Tvárová gymnastika, tvárová joga sú také najjednoduchšie. To človek môže skúšať, kde chce. Už keby sa chcel viac tomu venovať, tak je systém alebo smer GOPEX. To je Good Oral Posture Exercise. Áno. A tam je dôležité to, čo som hovorila, mať potvorené ústa, čiže mať jazyk opretý o podnebie. Nie ako mokrá handra leží dole, ale mať ho vedome o podnebie. To často takisto učím svojich pacientov, lebo myslím, že to mám od teba, veď to sme určite my spolu preberali mnohokrát. Ten jazyk na podnebi, to je aj naša prírodzená poloha úst, nie? Len sme to zlým držaním tela postupne prestali nejak dodržiavať, alebo čím to je podľa teba, ako sa to má? Vieš nám to vysvetliť, ako teda máme mať ten jazyk na podnebi, ako to cvičenie prebieha? Ono, začal sa tomu venovať doktor Winston Price po prvej svetovej vojne, čiže je to už staré, ono to nie je novinka. Len teraz sa tomu veľa smerov a veľa ľudí začína venovať, ale on si všimol, chodil nie po dovolenkách, ale skrátka skúmal domorodé kmene v izolovaných lokalitách a zistil, že tam majú všetci rovné zuby, široké nosy a okrem iného, keď som hovorila o tých plochých nohách, tak krásne zdravé nohy. Takže ono to všetko so všetkým súvisí a skúmal, že prečo sa tak deje. A zistil, tam majú nespracovanú stravu, teda vtedy ešte sa nespracovával, ale že to je veľmi dôležité. Prirodzená strava, rozmanitá strava, veľa aj surovej stravy, nie surovej, také tvrdé. Hrísť, žuť. Nie zase celý deň mať zaťaté, to nie je dobré, ale zase keď už žujem, tak žujem vedome. Nehltám. Jednak žalúdok vás nepochváli za to, zuby sú na to, aby mi pripravili tú potravu pre žalúdok, takže preto je to dôležité. A ja už teraz hovorím často rodičom, keď mi prídu s malými deťmi, a dôležité je to aj pri zmiešanom chrupe, tak im hovorím, pozorujte svoje deti, či sa hrajú so zatvorenými ústami a dýchajú nosom, to je veľmi dôležité, lebo aj to má vplyv na neskorší vývin čelusti. Zistili napríklad, že keď dieťa dýcha často ústami, tak potom čeluste sa nedostatočne vyvíjajú, idú do takzvaného horná čelusť, do takzvaného gotického podnebia a to mi vlastne tak tie kosti podnebia, teraz som chcela po latinsky, ale mi tlačí na horné dýchacie cesty. Na nos. A oni potom aj v dospelosti budú mať ťažšie dýchať nosom, lebo tie horné... Čiže to je ten stav, kedy majú mnohokrát ľudia pocit, že nevedia dýchať nosom, že majú opuchnutý, upchatý, ale majú voľné dýchacie cesty. Len sú maličké. Mm-hmm. A toto... A to dýchajú ústami. A toto skúmal tento pán doktor a odvtedy sa viacero smerov Dentosofia, to talianskí lekári, alebo francúzsky, vymysleli, že ako sa dá aj bez strojčeka upraviť šírka čelusti alebo postavenie zubov. Samozrejme,
to zase je môj názor, možno to pomôže niečo, ale nemôžeme čakať, že to pôjde za tak krátku dobu, ako keď sa dá strojček. A zase keď sa dá strojček, tak tam už máme odborníkov na to, aby nám to vedeli usmerniť. Toto sú len také malé cviky, ktoré by nám k tomu mohli pomôcť. Ale v zásade hovorím rodičom na začiatku, skúšajte si všímať, kedy vaše deti dýchajú ústami, nosom, či v noci dýchajú ústami alebo nosom. Upozorňovať ich cez deň, že treba nosom pusu mať zavretú. Potom sa s nimi môžeme hrať, že opierame jazyk o podnebie, aby si trénovali. Bo to je zase ďalšia vec. Keď ja mám zaťaté zuby, tak preťažujem si žuvacie svaly, priťahovače sánky. A neposilujem podbradok, to sú otvárače sánky. A najlepší cvik na otvárače sánky je vyplazovanie jazyka. Do Koránu staň a vyplazený jazyk na doraz, nie? Áno. A to mi vlastne precvičuje. Viem to, zase mám odskúšané na sebe. Najlepšie sa cvičí v aute na diaľnici. Hovorím, ten, kto vás obieha, si nebude na vás vykrúcať krk, že koho obieha, ten, kto ide oproti, to nestíha. Čo si musíte dávať pozor, sú na policajné fotky, aby vám neposlali 5 fotiek, že tam máte vyplasený jazyk a musíte im vysvetliť, že ja som iba cvičila. Ešte ti neprišla? Neprišla mi, lebo si dávam pozor. A to zase človeka drží v strehu. Zase musím povedať, že ono to nie je také, že teraz si dám stopky, že mám vyplazený jazyk a pozerám na stopky. Nie šoferujem, len mám vyplazený jazyk. Ale a celkom dobre to drží človeka v pozornosti, aj keď je už taký unavenejší z cesty, musím povedať. A raz som si uhnala svalovicu na podbradku. Som cvičila celú cestu do Prešova. Čiže odporúčala by si všetko takou zlatou strednou cestou. Áno. Nepreháňať ani príliš, ani jeden smer, ani druhý smer. Mala som otázku na štátniciach, že či sú žuvačky dobré. Z okolností som mala túto otázku o nemikrobiálnom poškodení a som za žuvačky, ale dajme tomu, dám si ich po obede, aby som si ako keby očistila zuby a dajme tomu pre svieži dých, aby som sa mohla rozprávať s druhými ľuďmi, ale nevyžujem 2-3 krabičky žuvačiek denne, lebo aj takých pacientov mám. To potom už príliš preťažuje. To potom môže byť problém aj s klubom však. Už je toho veľa. Nájsť takú strednú cestu, ale zase každý zvládne niečo iné. Čiže nedá sa to tiež paušálne povedať, že iba tá zlatá stredná cesta je dobrá. To zase poviem, tiež mám pacientov. Pýtala som sa, pán prišiel o 2 paliciach a hovorím, a čo vy takto? A nohu mi idú meniť a potom zuby mal také zodraté. Hovorím, čo ste robili, keď ste chodili do práce? A on, šport som robil. Hovorím, aký? Ultramaratóny a maratóny a tak. Tak si zodral nohu. A mám ešte jedného pacienta, ktorý tiež behal veľa, ale on behá do dnes deň a sú približne rovnako starí. Čiže nedá sa paušálne povedať, že toto vyhovuje vám a vy toto môžete robiť a toto vám vy nemôžete. Každý si musí nájsť to svoje. Aj treba potom možno konzultovať s lekárom, s hygienikom a nájsť tú správnu cestu pre daného človeka. Ingridka, keby sme sa mali ešte vrátiť naspäť na chvíľu k tej protetike. Často pacienti vnímajú implantáty ako definitívne riešenie. Je to naozaj tak? Ono by to bolo ideálne, keby to bolo definitívne riešenie. Ale tam je tiež veľmi veľa premenných, ako imunita zareaguje na ten implantát. Ak mal človek predtým problém, čiže parodontitídu, tak mu poviem, dá sa to preliečiť, samozrejme, dá sa to nejako upraviť, ale keď bol organizmus schopný tomu človeku vylúčiť jeho vlastný zub, prečo by mu mal udržať implantát. Ďalšia vec je tá, čo som spomínala, že zub je v tom svojom lôžku na vlákienkach zavesený a je prúžný. Ono to nie je také, že skáče mi, keď už skáče je problém, ale je prúžný. Je tam určitá vôľa, aby to bolo komfortné pre človeka. Ale implantát je vrastený v kosti. To znamená, on nie je prúžný. A úplne iný efekt tam je. Som sa raz pýtala, tiež dávno, pán už nežije, sused si dal robiť mostiky hore-dole a hovorím, no čo,
Walter, ako ste spokojní? Nie je to zle, ale vieš, to keď dve šálky o seba búchajú, že ten cit tam človek stráca. Že áno, je to alternatíva, je to lepšie ako nič, ale treba zvážiť všetky faktory, že prečo sa to deje. To ma presne privádzal k otázke. Chcela som sa ešte opýtať jednu vec, že či je rozdiel medzi prirodzeným zubom a implantátom z pohľadu citu Sánke, tak už si to načala, presne si to už aj zodpovedala predtým. Čo sa týka starostlivosti o také implantáty. Mnoho pacientov si naozaj myslí, že dostanem implantát, mám korunku, netreba to už možno ani čistiť, nezapáli sa. Je síce pravda, že sa to nepokazí, ale tak ako hovoríš tam, v prípade toho parodontu, keď tam vznikne zápal, tak ako si spomínala. Ako nám to vylúčilo zub, tak nám vie vylúčiť aj implantát. To myslím spomínala aj pani doktorka Kovaľová, aj pani docentka Kovaľová v predošlých častiach presne toto, čo vraví, že keď tam už raz bol zápal v tom parodonte, tak dá sa to, ale tam musí byť práve, že zvýšená starostlivosť, dôkladnejšia hygiena. Máš ty z praxe nejaké príklady nejakých pacientov, kedy si ich to učila nejakým iným spôsobom, lebo... Pri implantáte tým, že ja im to viem ukázať na rentgenovej snímke, že ako hlboko to je, ako hlboko je ten šróbik v tej kosti a koľko ešte majú, dajme tomu, k ďasnu alebo k okraju korunky, že čo si tam môžu dovoliť. V tomto mi veľmi pomáha rentgen, lebo tam im to presne viem ukázať. Tu pri implantátoch sa spolieham na tú prilnavosť ďasna k tej práci. Ak by sa to pekne pricuclo, bolo by to úžasné. O to menej roboty má pacient. Ak sa to nepodarí, tak je tam váčok. A čím je váčok hlbší, tým to má pacient ťažšie čistiť. Respektíve, ono to nemusí byť váčok ako taký zápalový váčok, ale tým, že veľakrát tá nadstavba implantátu je hlboká, je vysoká, tak pacientovi, a nie je to tam prilepené, tak pacientovi sa to veľmi zle čistí. Takže tam je asi taký najväčší problém. Keby si to mala povedať človeku, ktorý by sa len chcel cítiť vo svojom úsmeve dobre, čo je pre ňo najdôležitejšie podľa teba? Hygiena. Čistiť. Nevykašľať sa na to, že nedá sa. Ale sa tiež smejem, vždycky to poviem zo svojej pozície dentálnej hygieničky alebo zubnej techničky. Ja pacientom hovorím, ja môžem prísť ráno o 6:00 z plesu a musím si umyť zuby. Dajme tomu, idem spať s neodmalovanými očami, ale zuby si musím umyť. Ale to je môj pohľad. Možno keby som robila s očami, tak poviem kašlom na zuby, umiem si, dám si dole make-up a idem spať. Čiže, ale z môjho pohľadu deťom hovorím, čo je lepšie? Investovať čas do umývania zubov alebo potom peniaze do blombovania. Jednak to bolí a to nie sme pri implantátoch, to už je oveľa drahšie, ale stojí to veľa peňazí. A tie peniaze, čo by som ja mohla ušetriť za to blombovanie alebo za implantát, tak si môžem doprieť niečo iné. To je jeden chlapec mi povedal, že on by chcel Lego. Ďalší hovorím, môžete ísť na výlet, môžete ísť na kúpalisko, možno aj na langoš vám vyjde. Takže že preto hovorím ľuďom, že hygiena, čistiť, má to čisté, má to v poriadku. Zdravé ďasná, ružové ďasná, nekrvácajúce ďasná, zdravé zuby, lebo zase keď mám pokazený zub a mám na tom dieru, ja si môžem všetky ostatné zuby čistiť všetkými možnými pomôckami. Tá diera má toľko všelijakých zákutí, ja si to predstavím akože mini jaskyňu, kde sa nedostanem so žiadnym prípravkom. Alebo keď sa s nejakým dostanem, čo už sú na báze lokálnych antibiotík, tak je to tiež to nie je úplne dokonalé a nemôžem to dlhodobo používať. Čiže zuby, aby boli zdravé, aby nám dlho vydržali. Aby sme mohli, a to tiež mám tak, čo mi zmenilo, som raz mala pána na kresle, mal 85 rokov, mal 3 výplne a 2 vytrhnuté zuby a to boli 8. A ani párok bol úžasný. A ja hovorím, prosím vás, ako sa vám toto podarilo?
On mi tak, ja sám neviem. Veď bola, kedy sa zuby len trhali. Ako to bolo skvelé. Hovorím doma chlapovi, že takéhoto človeka som mala. A chlap, že a pýtala si sa mu, ako sa mu to podarilo? A hovorím, hej, ale nestihla som sa presne do detailu. Ja by som ho tam zamkol, ja by som ho odtiaľ nepustil, pokiaľ by mi to nepovedal. Takže mal šťastie na lekárov, že mu to len tak bez hlavu netrhali. Mal dobré baktérie, lebo ako vieme, tak aj parodontitida aj zubníka sú infekčné ochorenia. A dobre sa staral. Aj dobrá strava, všetko bolo dobre. Takže mám aj takéto, aj to bolo. To je zase z dentálnej hygieny. Že? A preto veľmi často tomu pánovi sa musí štikutať, lebo ja keď mám dieťa v kresle, ja ho automaticky spomínam a tým deťom hovorím, že ideálne je, keď majú intaktný chrub, že tam nie je nič, že všetko je zdravé, krásne, teda nie, že tam nie je nič, je tam kopec zubov a kopec zdravých zubov a ja im poviem, že stretla som takéhoto pána a vy máte našlapnutého predbehnúť, tak pracujte na to. To znie ako dobrá motivácia. Dúfam. Ingridka, keby bola aj, respektíve, čo je jedna vec, čo by si ty prijala, aby si poslucháči z dnešnej epizódy odniesli? Napadá ti niečo? Veľa, toľko času nemáme. Ale za mňa, keď človek rozmýšľa nad tým, že si ide dať spraviť zuby, čokoľvek, akýkoľvek zásah na zube, ktorý nepoviem, že nie je nevyhnutný, lebo samozrejme, keď mám dieru na zube, tak nebudem vymýšľať a nepoviem, že však ale tam mi povedali, že nemám si dať nič robiť so zubami. Ale keď sa rozhodujem pre protetickú prácu, keď sa rozhodujem, že teraz ma bolí zub a poviem, ja si ho radšej nechám vytrhnúť, lebo ma to bolí a budem mať pokoj za 2-3 dní. A doktor mi povie, že ale to by sa dalo ešte zachrániť. Nie, mňa to už týždeň bolí, ja si to chcem nechať vytrhnúť. Nie, čokoľvek sa robí v ústach, a to hovorím každému pacientovi, musím byť 100%, čokoľvek by mne chceli robiť v ústach, musím byť 100% rozhodnutá o tom, že to bude dobré. Lebo ako náhle sa raz zavrta do zuba, to sa nedá vrátiť späť. Čiže zháňať si informácie, starať sa o zuby, aby ma nič takého nečakalo, ale zháňať si informácie, keď už chcem niečo riešiť. Spýtať sa, ísť na 2 konzultácie, na 3 konzultácie. Mám na to právo, zaplatím si to. A stále ma to vyjde lacnejšie, ako keď nemôžem povedať, že zverím sa do rúk nejakému šarlatánovi, ktorý mi povie, že veď to nie je problém. Ale aby som vedela, že fakt 2 mi povedali, že toto je cesta a bude tá cesta dobrá. Aby sa nestalo, že prvé riešenie dostane pacient implantáty a vyimplantuje si celé ústa a potom zistí, že by to možno šlo aj inak. To som mala nedávno pacientku, ktorá prišla, ešte mala dole zuby, tak sme tam riešili hygienu, ale veľmi sa hanbila a že má hore protézu. A ona s tým nie je stotožnená, už 2 roky sa s tým trápi a hovorím, a čo sa stalo? A ona hovorí, pán doktor mi povedal, že mi to všetko povyťahuje a že mi tam dá implantáty. A tak mi to všetko vytrhal a potom mi povedal, že implantáty sa tam nedajú dať. Čiže ostala s protézou. A nevie sa dodnes deň s tým zmieriť. Preto hovorím, hľadať si informácie, pýtať sa. Možno ja keď ku mne príde niekto na konzultáciu a dám mu návrh, tak si povie, toto sa mi nepáči. A ide k druhému a ten druhý mu povie niečo, čo sa mu páči, tak ide do toho. Ale keď mi 2 povedia to isté, tak to bude mať nejaký význam. Keď mi 2 povedia 2 rozdielne veci, tak hľadám 3., aby som sa dostala k nejakému rovnakému záveru. Že by to nebol dobrý ošetrujúci, ale niekedy treba možno nájsť riešenie, ktoré pomôže so zápalom alebo s tým daným problémom, ktorý človek má. A tiež ja hovorím rozfázovať to. Niekedy sa nedá, samozrejme niekedy sa nedá, ale aj teraz som mala pacientku, s ktorou som konzultovala, že čo tam, tak hore sa dal spraviť mostík, aj dole by sa dal spraviť mostík. Ale jednak poviem, že finančne náročné, aj zvyk, tak ja som povedala, že skúste tak, že dole si dáte spraviť snímaciu protézku, hore spravíme pekný vrch a dole sa bude robiť, dajme tomu, za rok. Môžete 2 roky. Môžete si povedať, že tá protézka vám vyhovuje, že je to dobré a nebudete to riešiť. A máte to o polovicu lacnejšie. A ako nie, že by vždy išlo o tie financie, ale predsa aj to je nezanedbateľný faktor.
Ty si mne spomínala dávnejšie, že rada hovoríš pacientom, aby začínali od najlacnejšieho po najdrahšie, tak to je asi niečo tento prípad. To je to, že ja keď mi vytrhnú zub, dúfam, že mi nevytrhnú, ale skrátka, keď človek príde o zub a zostane mu tam medzera a my mu tam spravíme medzerník, ktorý sa síce dá vyberať, je trošku diskomfortný, má možno pacient pocit, ako keby mal žuvačku nalepenú okolo zubov trošku. Ale medzerník, to je taká dočasná náhrada. Aby si to vedeli predstaviť aj pacienti, je to nejaký náhradný zub, ktorý vieš vybrať? Áno, vyberať si, čiže musí sa to vyberať, musí sa to čistiť, ale on má tú výhodu, že drží nám pozíciu tej medzery. Čiže drží nám pozíciu toho zuba, čo tam bolo predtým. Nestane sa mi, ako nosím medzerník, aj to lacné riešenie, aj pred implantátom. Lebo samozrejme ten stav sa nám musí vyhojiť, všetko tam musí byť dobre, aby sa mohol dať implantát. Čiže ja keď si tam dám medzerník, tak mne vlastne drží aj tie susedné zuby, ale aj ten protiláhlý zub, že sa mi ten nevysúva do medzery a tie ďalšie sa mi... Čiže sa nestane presne to, čo si spomínala skôr, že sa zuby začnú posúvať a už je potom problém to riešiť ďalej. Okay. Ďakujem. Ingridka, na záver epizódy ja by som veľmi rada zhrnula 3 dôležité myšlienky. Prosím, doplň ma. Prvá, úsmev nie je len o tom, čo vidíme, ale o tom, čo ho drží. Áno, súhlasím. Druhá, to, čo často nie je viditeľné, je práve to, čo rozhoduje o výsledku. Áno. Pod jasnom nevidíme stav. My možno, my cítime, lebo sondou tam väčšinou vidíme, alebo na rentgene si to vieme pozrieť, ale to, aký je stav pod jasnom, je veľmi dôležitý pre aj celkové zdravie. To hovorila pani doktorka Kovalová a učila nás to pani docentka, ale je to aj dôležité preto, ako dlho, ak sa už rozhodnem pre fixný mostík, ako dlho mi ten mostík vydrží. A to je veľmi podstatné. Nie je to lacná záležitosť a ja vždy hovorím pacientom, že nerobíme to na 2-3 roky. To nám tam musí oveľa dlhšie vydržať. Čiže má význam sa tomu venovať. Má význam do toho investovať. A teda tretia, bez zdravého základu nemá ani ten najkrajší úsmev dlhodobú hodnotu? Ani dlhodobé trvanie. Pacient to príde a potom bude musieť riešiť tie lacnejšie riešenia. Alebo tie drahšie, ešte drahšie. Že potom už sa tam buď budú musieť dať implantáty, alebo bude mať snímaciu protézu. To už tiež nie vždy je ideálne riešenie. Nie je tiež ideálne. Ale mám pacientov, ktorí povedia, že ľutujú, že si nedali skôr vytrhnúť zuby, tak ma vždy vydesia, že tak toto nie. A ono je to celkom zábavné s nimi sa rozprávať. Dentálnym hygieničkám by som povedala, že fakt rozprávať sa s nimi. To. Aj oni nás učia a my možno tiež ich učíme. Ingridka, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijala pozvanie a ďakujem, že si zdieľala svoje skúsenosti. Ďakujem aj ja. A vám, ktorí ste nás počúvali, ďakujem, že ste tu s nami. Ak vás dnešná epizóda zaujala, budem rada, ak ju podporíte odberom alebo ju posuniete ďalej niekomu, komu by mohla dávať zmysel. Majte sa krásne. Vaša Barbora z Dentolku. PS. Túto epizódu vám priniesol Paragelox. Produkt, ktorý v mojej praxi podporuje starostlivosť o zdravie ďasien a pomáha pri zvládaní zápalových procesov.